Ako pripraviť voľské oko? Vajcia opláchneme v studenej vode a zbavíme prípadných nečistôt. Potom vajcia rozbijeme, vylejeme do nádob, skontrolujeme farbu, skontrolujeme vôňu. Ak je farba vôňa nezvyčajná, tak vajíčka vyhodíme. Pokiaľ je všetko v poriadku, dodatočne ešte skontrolujeme, či sa nenachádzajú vo vajciach škrupiny a môžeme pokračovať. Prípadné škrupiny pred pečením odstránime. Na panvici ohrejeme olej alebo bravčovú masť. Na zohriatý olej vylejeme vajcia. Následne budeme vajcia prážiť. Občas si skontrolujeme spodnú stranu, teda pokiaľ sa nám už javí hotová, tak opatrne vajíčka otočíme. Vajíčka som otočil a teraz budeme prážiť druhú stranu. Tak, občasne skontrolujeme aj druhú stranu. Ja myslím, že hotovo. Áno. Môžeme vypnúť plameň. Prebytočný olej odstránime pomocou servítkou. Voľské oká sú hotové, podávame ich s pečivom, zeleninou, syrom. Dobrú chuť.